Ahoj, som Erik Hoffman a som tu s mojím kamarátom Martinom Mažárom a spoločne sme prišli do Prahy na seminár Jirky Mazura, ktorý sa volá Život na pravej strane. Ja osobne v poslednej dobe som prestal chodiť na semináre, pretože som bol nejakým spôsobom preseminárovaný, mal som toho už naozaj veľa za sebou a rozhodol som sa, že skôr veci budem dávať do praxe. Ale na tento seminár som prišiel s očakávaním, o čom vlastne bude. Mal to byť seminár o podnikání, o podnikatelích, o tom životě, ako žiť vlastně na tej pravej strane cashflow kvadrantu podľa Roberta Kiyosakiho. A musím povedať, že tento seminár sa mi veľmi páči, pretože poprvé prakticky, po druhé žádné ty také hypy, také keci o tom, že bude to úplně jednoduché, bude to v pohodě, ale Jirka jde priamo k veci a dá se povedať, že ľuďom nemotáme dokolo úst, ale ukazujeme, jaká je skutočná realita. Co ty na to, Martin? Školenie je absolútna pecka. Ja som na toto školenie veľmi tešil, lebo Jirka poznám ako človeka, ktorý je z praxe a má reálne výsledky a keď sa vám učí, tak sa rád učím od ľudí, ktorí majú reálne výsledky a tie veci, ktoré učia, aj reálne v praxi používajú. Už po prvom bloku som mal toľko vecí, ktoré môžem zaviesť do praxe, že by som kľudne mohol odísť. A teraz sme v polčase a teším sa ešte na ďalšiu polovičku, takže odporúčam ísť na Jirkové školenie, lebo je to naozaj že pecka. Takže za nás obidvoch veľké nadšenie a pre vás, ktorí by ste v budúcnosti zvažovali, či seminár Život na pravej strane je práve to pre vás, takže za nás dvoch určite áno. Je to pecka.